zdravím u typu číslo 27. Ten znie vizualizujte svoj cieľ. Vizualizovať znamená predstaviť si. To znamená vidieť samého seba v tej situácii, v ktorej chcete byť. Či za mesiac, 3 mesiace, rok, 2, 5, 10. Každopádne v svojej mysli vytvoriť obraz samého seba, pozmeneného, či po vizuálnej, výkonnostnej, povahovej, akokoľvek stránke, alebo všetkého dohromady, tak, aby ste boli schopní, či niekoľkokrát denne, či proste obdeň, akokoľvek budete chcieť, vidieť ten istý obraz, či fyzicky v svojej mysli, a budete tým následovať jednu z najsilnejších zbraní Arnolda Schwarzeneggera, ktorý minimálne v každom druhom videu, alebo referáte, alebo filme, alebo nejakej komunikácii na verejnosť, tú mentálnu stránku, vizualizáciu, spoločne s Frankom Zainom a veľa klasikmi prezentoval, tlačil, odporúčal. Vizualizujte a buďte fit.